Vítam vás na tlačovej konferencii pred začiatkom jarnej časti Fortuna ligy. V podstate v tom prvom bloku sme sa pripravovali v našich podmienkach, kde sme vlastne absolvovali aj dva prípravné zápasy s Podbrezovou a s Baníkom Ostrava. Potom sme absolvovali tú hernú časť na sústredení v Dubaji, kde sme vlastne prišli na tradičné miesto, kde sme v minulosti boli už dvakrát, teraz sme tam boli tretíkrát, kde sme vlastne tiež odohrali dva dvojzápasy, čiže vlastne štyri prípravné medzinárodné zápasy. No a potom sme sa vlastne dva týždne pred začiatkom prvého zápasu s Zlatými Moravcami sme sa vrátili naspäť a v podstate sme ešte odohrali generálkový zápas. Sobotu sme odohrali minulú sobotu s poľským klubom Tichy, takže tá príprava bola pomerne krátka, ale myslím, že v zásade to, čo sa naplánovalo, alebo to, čo si tréneri naplánovali, sa podarilo splniť. Čiže v podstate do tej sezóny vchádzame optimisticky, ale samozrejme, že príprava niečo naznačila, príprava niečo ukázala, ale tá minulosť nám ukázala, že v zásade tá príprava niekedy vyjde dobre, niekedy vyjde horšie, ale samozrejme, že kľúčové je ten vstup do tej sezóny a vlastne výsledky v priebehu tej jarnej časti, takže je to ťažké porovnávať, lebo medzinárodná konfrontácia bola dobrá, ale niekedy naozaj neviete, ako tie mužstva, z akej prípravy, v akej fáze sú, prestriedajú sa tam dve jedenástky, hráte to bez divákov, hráte to na vedľajších ihriskách, čiže nie je tam taký ten zápasový alebo ten majstrovský náboj, ja to verím, že teraz príde v nedeľu, takže ale ja som presvedčený o tom, že sme dobre prichystaní a zrejme ma aj doplní aj kapitán, aj pán trenér, takže určite sa spravilo maximum pre to, aby teda sa zvýšila kvalita alebo kvalitatívna zložka toho mužstva, tej výkonnosti, takže verím, že to bude hneď od toho prvého zápasu, kde vlastne v nedeľu hráme so Zlatými Moravcami. V podstate k tým cieľom a ambíciám do tej jarnej časti si myslím, že sú dané, sú nemenné. V podstate pre nás bolo v tej prvej fáze kľúčové dostať sa do tej vrchnej šestky, aby sme teda mali možnosť sa konfrontovať s tými najlepšími počas celej sezóny. To sa nám podarilo v predstihu, takže verím, že teraz zápas od zápasu budeme podávať dobré výkony a budeme samozrejme motivovaní, lebo radi by sme v priebehu tej jarnej časti dokazovali tú výkonnosť a aby sa nám podarilo po tom vlaňajšom nezdare, hlavne v tej jarnej časti, aby sa nám podarilo kvalifikovať do Pohárovej Európy. A ja si myslím, že také najdôležitejšie bude, aby sme sa stabilizovali tú výkonnosť, lebo v priebehu tej jesenej časti sme mali naozaj výborný úvod, potom sme mali takú slabšiu pasáž a samozrejme víťazný zápas v Senici, takže podľa mňa z toho dlhodobého hľadiska v dlhodobej súťaži je veľmi dôležité mať stabilitu vlastne výkonnosti, alebo tá výkonnostná krivka by bola naozaj pomerne stabilná. Takže z hľadiska vlastne tých odchodov z klubu, tak ako najmedializovanejší viete, že bol odchod Roba Boženíka do Feyenoordu Rotterdam. Včera sme v podstate zrealizovali ešte odchod Ivana Diaza na hosťovanie do Viktorie Plzeň, vlastne odchádza tam na hosťovanie do konca sezóny s opciou na transfer. A z hľadiska tých príchodov v podstate sme nejak nevstupovali do toho kadra, len sme potiahli niektorých hráčov z projektu ako Paťo Ilko, Kapráli, ktorí vlastne v podstate mali premiéru v tej príprave a na základe vlastne výkonnosti, na základe ich schopnosti a potenciálu do budúcnosti vlastne ostali v tom kádri. Ja môžem iba vlastne potvrdiť, že tá príprava prebehla podľa očakávania. Tí súperi si myslím, že nás dosť preverili. Takže vidíme, kde sa môžeme posunúť ďalej, čo musíme ešte zdokonaliť. A myslím si, že to mužstvo je pripravené na ligu veľmi dobre. A samozrejme, až tá liga nám ukáže v podstate, kde sme. Chlapci, aj osobne ja sa veľmi teším na to prvé ligové kolo. Jednoducho je to výzva, je to úplne iné, ako tie prípravné zápasy, tak ako povedal Karol, že človek čaká ten náboj, je to úplne niečo iné a my sme plní očakávania a v podstate sa tešíme na ten zápas a na tie zápasy. Takže ten duch šatne je veľmi dobrý. Proste je tam spirit, je tam chuť trénovať, je tam chuť pobiť sa o výsledok a to ako trénera ma veľmi teší. Tak tá príprava si myslím, že bola taká klasická, už je to nejaká tá príprava, čo som zažil v prvom týme, takže
Je to v podstate taký ako keby stereotyp, ale vždy to začína tými ťažšími tréningami, je toho viacej, potom sa uberá, ale myslím si, že celkovo, keď to mám zhodnotiť, tak tie zápasy aj tá príprava nám ukázala to, že tá hra nášho tímu má stúpajúcu tendenciu, stále sa chceme zlepšovať, vždy je čo zlepšovať, ale ak budeme takto pokračovať, tak si myslím, že v tej lige môžeme byť úspešní a tie jednotlivé zápasy zvládať.